Už v lete pritom jeho zadržanie plánovala inšpekcia ministerstva vnútra. Čo s tým našim svetom bude? Hente neznaša tamto. Poza chrbát sa kamaráti s tamtým, tomu klame. Čo si o tom myslíš? Emil! Čo hovoríš? No pravím, že toto nedopadne dobre. Však ešte som ani nezačala, už ma sakiruješ. Bože moja, nehovorím o tebe. To je zbytočné. Ty myslíš iba na seba. Mal by si sa viac zaujímať o svet, inak nemôžeš robiť dobrý biznis. No, to som teda velice zvedavý, ako politika súvisí s našou robotou. No tak, to by si sa čudoval, ako veľmi súvisí. Musíš sa naučiť dedukovať. Chápeš? Dedukovať. Počúvaj, Emil. Ľudia pozerajú správy. A čo tam vidia? Vojny, vraždy? A začnú byť nervózni. A keď sú nervózni, tak začnú čo? Fajčiť a popíjať. A to už našim biznisom súvisí. Dúfam, že si vypol poistky. Poistky? Ďakujem za upozornenie, práve som to chcel urobiť. Vieš vôbec, kde sú? Zistím si to sám. Ja ich nájdem. Nie som idiot. Si idiot, pretože iba idiot nechá zmiznúť myža. Áno, teraz sa po ňom zľahla zem. A kto vie, čo všetko a komu všetkému on nás natáral. Ale vieš čo, ak už nevieš robiť dobre našu robotu, tak sa aspoň staraj o domácnosť, áno? A nesťažuj sa hlavne. Ja to vybavím, ja to spravím. Emil? Ty si mi to vypol! Ja? Ale samo sa to... Čo je s elektrinou? Vyplo mi mixer. Ja som vedela, že to takto dopadne. Najprv nešla zásuvka, že? A teraz už nejde vôbec nič. Ale zlato, nestrašujte. Toto je len drobná technická porucha. No, no aha. Nejde to, lebo nejde prúd.